A teraz jedna nepríjemná téma týkajúca sa surového útoku na dôchodcu. 31-ročný Roman z Prešova sa nechcel zmieriť s tým, že nemá za čo piť a tak sa rozhodol olúpiť vlastného suseda. Starší pán skončil v nemocnici s dorezanou tvárou. Útočník napokon ušiel bez jediného eura, no po zadržaní políciou mu hrozí dlhoročný trest. Dvojica bratov trávila večer popíjaním v krčme v neďalekej obci Hrušové. Krátko pred polnocou sa minul alkohol aj peniaze, no na smolu ich starého suseda im nedošla chuť pokračovať v pití. Jeden z nich preto vzal do ruky nôž a dotackal sa do domu 69-ročného Ivana. Po tom, čo majiteľ domu otvoril, Roman dôchodcu napadol, pýtal od neho peniaze a v ruke mal nôž. Ivan sa snažil odbiť opitého suseda slovami, že mu nič nedá. Ten sa však nazlostil, vrhol sa na starca a začal ho byť pesťou do tváre. Po ďalšom zamietnutí mladík ešte pritvrdil. Napadnutého muža ešte niekoľkokrát bodol nožom do oblasti hlavy. Keď zbadal krv, spanikáril a ušiel. A toto je útočník. Novomestskí policajti ho zadržali niekoľko hodín po napadnutí. K celému incidentu sa nám vyjadriť odmietol a tvár si zakrýval kapucňou. 31-ročný Roman z Prešova sa k lúpežnému prepadnutiu dôchodcu priznal. Súd sa rozhodol, že mladík bude vo väzbe a starý pán aj niekoľko dní po útoku zostáva v nemocnici, kde sa lieči zo zranení. Páchateľ dôchodcu porezal na hlave a tvári. Jeho zranenia si vyžiadali doposiaľ neurčenú dobu liečenia. Napriek tomu, že agresívny zlodej napokon odišiel s prázdnymi rukami, za jeho útok na dôchodcu mu hrozí dlhoročný trest. Obvinenému Romanovi za zločin lúpeže v prípade, že ho súd uzná vinným, hrozí trest odňatia slobody v trvaní od 7 až do 12 rokov. Ak sa útočníkovi z Prešova vina preukáže, bude mať dostatok času porozmýšľať nad svojím nerozvážnym skutkom. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.